Ale herci sú taká, hovorí sa o nich, prepáč, Milan, hovorí sa o nich. Hovorí, máš pravdu. Že oni, keď človek je zamilovaný sám do seba, tak to v živote mu veľmi pomáha. Ale pre herca to je životná nevyhnutnosť. Pretože herci, ak niečo ľutujú v živote, tak to, že keď hrajú, že nemôžu sedieť v tretej rade a pozerať sa na seba, ako hrajú. Ja si pamätám, ako Milan Lasica hovoril taký herecký vtip, že stretli sa dvaja herci a jeden hovorí druhému: minule som ťa videl v električke. A ten hovorí: áno, a aký som bol? Nie, ale toto, vieš, aj v Biblii je napísané: miluj svojho blížneho ako seba samého. Takže ja, takže si myslím, je to v poriadku, na tom niečo vlastne je. Že to, nie, musel, no, tak to musel napísať herec.